A? Figy. La figa. A čo ste chceli? Krevety? Daj tam šalotku najemno. A čo sa snažím urobiť? Ja nevidím, čo máš paprčia. Nevidíš sem? Tak to tam daj, nie? Si zadymil. Toto bol ako buble, hej, Johnny. Poď. Veď robím, čo sa dá. Peter, prosím ťa, vyťahuj knedle. Kde ideš? Veď čuž už. Presta, to je dobre. A figy ešte opečené, rýchlo, hodí ich tam. Ideš domov vlakom, ja ťa nechcem vám, tie kamera. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.